Piatok 20. september na programe RTV Stará Pazova nasledujú krátke aktuálne správy. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić navštívil dnes na vojenskom letisku plukovníka pilota Milenka Pavloviča v Batajnici podujatie Zástava 2024, kde široká verejnosť mohla vidieť najmodernejšie vojenské vybavenie, techniku a naživo si mohli pozrieť aj schopnosti a zručnosti príslušníkov srbských jednotiek ozbrojených síl. Ako Vučić vyhlásil, Srbsko okrem rozvoja modulárneho a digitalizovaného raketometu Ogaň zaobstará aj novú zbraň, ktorá je ako jediná lepšia než americký raketový systém HIMARS. Na podujatí sa predstavilo vyše 6 tisíc príslušníkov vojska, 2500 kusov techniky a vyše 50 lietadiel. Prezident Vučić dnes prijal veliteľa Národnej gardy Ohája, generálmajora Johna Harrisa, s ktorým sa okrem iného podelil aj o starosti v súvislosti so situáciou na Kosove a Metohii a žiadal silnejšiu podporu USA v otázke ochrany srbského národa. Hovorili aj o možnostiach ďalšej bilaterálnej spolupráci, o situácii celkovo v regióne a na záver zhodnotili, že išlo o konštruktívny rozhovor s prísľubom, že obe strany majú úprimný záujem o rozvoj a posilnenie vzťahov, na čom treba kontinuálne pracovať. Aj napriek mnohým kampaniám, prednáškam a šírením povedomia o očkovaní HPV vakcínou, veľký počet rodičov aj v staropazovskej obci má naďalej dilemu, či dať svoje dieťa zaočkovať. Aby táto téma bola jasnejšia všetkým zainteresovaným, Dom zdravia dr. Jovan Jovanovič Zmaj sa aktívne snaží o ďalšie šírenie informácií ohľadom vakcín, ktoré sú v našom prostredí dostupné od polovice roka 2022. V rámci aktivít organizuje Dom zdravia budúci týždeň akciu otvorených dverí. Bude presnejšie od 23. do 27. septembra v Starej Pazove, Novej Pazove a Nových Bánovciach od 10. do 19. hodiny a v Starých Bánovciach od 10. do 13. hodiny na oddelení pediatrie. Ak sa HPV vakcína príjme pred prvým sexuálnym stykom, ochrana od infekcie je 100%. Ide o bezplatnú očkovaciu látku, ktorú môžu prijať v dvoch dávkach deti vo veku od 9 do 14 rokov a v troch dávkach mládež od 14 do 19 rokov, pričom niektorí odborníci odporúčajú, aby sa mohli zaočkovať aj osoby do 26. roku života. Vakcína je nielen účinná, ale aj bezpečná. Za posledných 15 rokov sa vakcína používa v mnohých krajinách sveta. Napríklad v Austrálii je to povinné očkovanie a rakovina krčka maternice je tam vykorenená. Ako povedala riaditeľka Domu zdravia Stará Pazova, doktorka Svetlana Dudičová, v staropazovskej obci je situácia s očkovaním neuspokojivá, úroveň je nízka, len okolo 700 detí prijalo vakcínu a preto apeluje na rodičov, aby navštívili akciu otvorených dverí počas budúceho týždňa a informovali sa detailne o všetkom, čo ich zaujíma. Deti do 15 rokov musia prísť k vybranému pediatrovi v sprievode rodiča, ktorý podpisuje súhlas, a mládež nad 15 rokov môže prísť bez doprovodu. Každý rok sa v čase od 16. do 22. septembra zaznamenáva Európsky týždeň mobilnosti. Ide o podujatie, ktorého zakladateľom a podporovateľom je Európska komisia. Cieľom je propagovať nemotorizované spôsoby prepravy v mestách, znížiť na minimum používanie motorových vozidiel, aby sa zlepšilo naše životné prostredie. Kolegyňa Nela Baroševčičová navštívila dnes základnú školu Milan Hadžič vo Vojke, kde takmer každé dieťa prichádza do školy na bicykli. Ako vyplynulo z ankety medzi deťmi, sú si vedomí, v akom stave je naše životné prostredie a jazda na bicykli je pre nich aj praktickejšia, aj zábavnejšia. Pri príležitosti Európskeho týždňa mobilnosti dostali žiaci aj propagačný a informačný materiál, vymaľovávanky a farbičky, ktoré pripravili národní koordinátori s podporou sekretariátu kampane z Bruselu. Táto kampaň sa realizuje od roku 2002 a koná sa vo vyše 3300 mestách v 46 krajinách Európy. Spomínali sme motorové vozidlá, šoférov bude zaujímať nová cena pohonných hmôt. Aktuálne liter dízlu stojí 190 dinárov a liter benzínu 176 dinárov. Oproti minulým dňom dízel zlacnel o 1 dinár za liter a cena benzínu zostala rovnaká. Nové ceny budú stanovené o týždeň v piatok.
Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny zverejnila tri výzvy, ktoré v krátkosti spomenieme. Prvá výzva sa týka prihlasovania detí ako účastníkov do 32. ročníka festivalu Rozospievané klenoty. Výzva je určená deťom vo veku od 7 do 14 rokov a termín uzávierky je 12. októbra. Podľa nového pravidla na festivale môžu súťažiť len solisti, takže dueta a skupiny môžu vystúpiť len ako hostia v nesúťažnej časti. Druhá výzva je určená žiakom základných a stredných škôl, aby sa zapojili do literárnej súťaže Čo dokáže pekné slovo. Žiaci môžu zasielať prózu aj poéziu do 15. novembra. Tretia výzva, rovnako literárna súťaž s názvom Zornička, určená je pre dospelých autorov, posielať sa môžu poviedky a básne s tematikou pre deti, uzávierka 15. novembra. Všetky detailné informácie nájdete na stránke Národnostnej rady rada.org.rs v záložke výzvy. Tradičná fiakeriáda, ktorá sa v Starých Bánovciach organizuje od roku 1995, sa po 29. krát bude konať zajtra na štadióne FK Dunaj. Organizátorom je jazdecký klub Podunavlje Balta. Zároveň oslávia aj dedinskú slávu Malú Gospojinu a nebude chýbať tradičné pečenie býka a kultúrno-umelecký program. O 12. hodine vystúpia folkloristi zo spolku Izvor. Oficiálne otvorenie súťažnej časti na programe o 13. hodine a v rámci podujatia sa uskutočnia aj dva memoriály, Marko Mrdič a Božko Dugošia Uja. Predseda jazdeckého klubu Podunavlje Balta Stevica Dražeta vyhlásil, že očakávajú vyše 100 záprahov. Lásku ku koňom zdedil po starom otcovi a teší ho, že medzi návštevníkmi je aj dosť mladých a detí, ktorí majú ku koňom blízko. Ich klub má aktuálne 20 mladých ľudí, ktorí majú svoje kone a z roka na rok tento počet rastie. Súťažiť sa bude v 6 kategóriách a v každej kategórii bude udelených 5 hodnotných cien. Každoročne toto podujatie navštívi okolo 1500 až 2000 návštevníkov a keďže sa očakáva krásne víkendové počasie, organizátori veria, že aj tento raz bude účasť hojná. V nedeľu v Novej Pazove sa bude organizovať ďalšia z radu pravidelných akcií dobrovoľného darovania krvi. Ústav pre transfúzie krvi Vojvodiny a Červený kríž Nová Pazova pozývajú občanov, aby zareagovali na túto výzvu a prišli darovať krv v nedeľu od 8. do 13. hodiny do priestorov základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva v Novej Pazove. Zajtra bude aj v Starej Pazove prebiehať pohybová aktivita s názvom Deň chôdze, ktorú organizuje turistický športový spolok PSD Stará Pazova. Aby sa každý rok neopakovala rovnaká trasa, tentoraz organizátori zmenili cestu. Zraz bude o 10. hodine pri železničnej stanici v Starej Pazove a pôjde sa asi 5 kilometrov po trase, ktorú zvládnu aj deti, aj staršie osoby. Ako priblížil predseda spolku PSD Stará Pazova Milan Marič, pôjde sa zo železničnej stanice okolo známeho bunkra až po územie, ktoré patrí pod strelecký klub Trump. V rámci programu bude pre účastníkov pripravený aj obed a osvieženie a potom sa pôjde rovnakou cestou naspäť. Aj turistický spolok Mačak Bánovce organizuje túru. Zraz je v Starých Bánovciach o 10. hodine a naplánovaná trasa je v dĺžke 6 kilometrov. Deň chôdze sa tohto roku organizuje pod sloganom Krok bližšie k zdraviu. Akciu podporujú aj Inštitút verejného zdravia Srbska dr. Milan Jovanovič Batut a Ministerstvo školstva. Pionieri basketbalového klubu Stará Pazova odohrali medzinárodný turnaj v meste Senec pri Bratislave na Slovensku a obsadili 5. miesto vo veľmi silnej konkurencii. Podľa ich slov cítili sa tam výborne, hostitelia boli milí a pohostinní a dohodli sa, že budúci rok sa medzinárodný turnaj uskutoční v Starej Pazove, kde prídu aj hostia zo Slovenska. Kolkári z klubu Jadran z Golubiniec zajtra odohrajú zápas v rámci druhého kola Superligy. Začiatok je o 16. hodine a na domácom teréne privítajú hostí Vichora zo Somboru. Po prvom kole je Jadran na 10. mieste v tabuľke a Vichor 9. A aj z toho dôvodu sa budú obidva kluby veľmi snažiť, aby získali body k dobru.
víkend a futbal v rámci 6. kola Srbskej ligy skupina Vojvodina. V sobotu o 16. hodine Podunavac z Belegiša bude hrať v Zrenjanine proti klubu Radničky. V nedeľu o 11. hodine o Mladinac v Nových Bánovciach privíta RFK Nový Sad 1921. 6. kolo Vojvodinskej ligy skupina Juh v sobotu o 16. na Fenix Arene v Starej Pazove sa bude hrať obecné derby medzi Jednotou a Dunajom zo Starých Bánoviec. V nedeľu o 16. Jadran v Golubinciach privíta Veterník a Radničky z Novej Pazovy hostiuje v Šíde. Ešte Sriemska liga 6. kolo. Sremac vo Vojke sa o 16. stretne s klubom Graničarskú Zminu. Ako hovoria meteorológovia, víkend v Starej Pazove by mal byť suchý, slnečný, bezoblačný a to po obidva dni. Jasno, pekne, príjemne s teplotami od 9 až 11 stupňov po maximálnych 23. Mierny vietor v sobotu zo severovýchodu a v nedeľu priamo z východu. Viete, čo majú spoločné Ľuboslava, Matúša, Moric? V týchto dňoch vo Vojvodine oslavujú meniny. Ľuboslava dnes, Matúš zajtra a Moric na pozajtra. A kto bude oslavovať v pondelok, o tom sa dozviete po víkende. Majte sa pekne.